Upozornenie, berte toto video ako pobavenie, ďakujem. Dneska urobíme to najdivnejšie video, ktoré sme mohli urobiť zatiaľ na tomto kanále. Vytvoríme Roberta Fica. Ja milujem Fica, to tam ale musíte povedať. Poďme si vytvoriť Robka Fica. To je go, normálny slovenský go. Dobre, či to bude ženský alebo mužský? Však jasno, že je mužský, no tak vybereme si mužského. No a teraz čo by mohlo byť ono? Toto sedí Robovi Ficovi. No a teraz my mu musíme dať meno. Ale ešte ho upravíme, hej? Však takto nebude ani vyzerať. Dobre, tak bude sa volať Robert. Last name bude Fico. Kid number. Dáme mu 69. Kamo, to bude tak luxusný. Country bude jasné, že Slovakia. Ako hlavu sme mu dali takúto, lebo však to na neho trošku sedí. Síce nemá basket, ale kamo, čo som mu dať, keď tam nejde jeho postavu ani fotku dať. GG. Keď sme mu dali Nike Mercurial, kamo, v tom sa mu bude dariť ako hovado. Chcel som mu dať pôvodne Adidas F50, ale ja som si myslel, že v Nikeoch sa mu bude dať. A rukavice sme mu dali čierne, aby boxoval a zničil superov jak Air Knife Prime. No nic. Pozor, ale predtým ako začneme kariéru, musíte dať like a odber, čakám na vás. 3, 2, 1, teraz. Dúfam, že ste dali odber a my môžeme pokračovať. OK, takže náš Robert Fico začína v Norwichi, čo je druhá anglická liga a to je úplne premiérny tým. A tu je naša legenda. Shane Duffy. Za mňa sa mi tento základ ľúbi, no. Iba by trebalo nejaké nové posily. Od vedenia klubu máme 14 miliónov. Aha, no tak začneme najprv predávaním. Dáme plán rozvoja nášmu Robkovi Ficovi. A on bude taký... On bude fakt potrebovať rýchlosť šprintu a aj trošku si zlepšiť shooting. Tak mu dáme targeta forwarda. Aj neviem, čo to anglicky znamená, ale niekto viem, čo to znamená. A dáme aj tréningový plán našim hráčom, aj Robkovi Ficovi, to nezabúdajme. Robkovi Ficovi sme nabrali 3 trénerov, aby mal 70 rating, aj na viac. Dobre, tak za mňa by sa mali tieto hráči vylepšovať jak z vody. Lebo vidím tu ešte takých veľa talentov. A poďme aj aj predávať, aj nakupovať. Prichádza k nám nová posila Callum Doidy. Kúpili sme ho z Manchester City. Toto je základná 11, ktorú by som dal na túto sezónu. Toto by nemalo zostúpiť do 3. ligy. No až na našho robotka. Robo. Ale kamo, Robo to nepokazí. Robo to skôr vylepší, kamo. Dobrá, my sa poďme vrhnúť na koniec sezóny. Hráč, ktorý nás najviac celú sezónu ťahal, je Josh Sargent. A náš Robko Fico, ten tiež dobre, vyrostol už 4 ratingy. Kámo, tak to je fakt solidné, on sa bude vylepšovať. A kde budeme určite cez leto kupovať, sú 2 stopery. Pozrite sa na to, koľko majú rating. Obidvaja sú už starí, aj naša legenda Shane Duffy. Dobre, poďme nakupovať. Prichádza k nám nová posila, ktorú, už neviem, nepamätám si veľmi, Dara Ošia. Kamo, nám skoro minul celý náš budget, ja som s tým vypovedal 5 minút. Kamo, dúfam, že my budeme mať peniaze na to. A prichádza k nám nová posila Jakob Graves, alebo jak to vysloviť, Ipswichu, lebo potrebujem nahradiť tých 2 starých stoperov. Máme tu koniec sezóny a my sme skončili zase na 4. mieste, kamo, my nikdy. Jak sme skončili na tom playoff, kamo, my sme sa zase nedostali do finále. Toto není normálne. Kamo, my sme vypadli reálne, viete s kým? S Ipswichom. Kamo, my sa fakt nikdy nedostaneme do tej Premier League. Skoro nemožné sme dokázali. Kamo, my sme vypadli reálne s Manchester City. Ježiš, prečo sme mohli dostať Brighton, ale kamo, fakt super výkon. Robko Fico nebol na šťah, ale kamo, on zaznal fakt extrémne vysoký ťah. 5 ratingov či 6 za tú sezónu. Kamo, tak toto je fakt dobre. Náš parťák nás najviac ťahal. Prichádza k nám nová posila Marcelino Núñez.
To asi očividne Darwina Nunesa brat, alebo ja neviem. No dobre, to nikoho nezaujíma. Má over 75, takže on by bol fakt dobrý aj na zálohu. A ja si myslím, že môžeme ísť asi aj na koniec sezóny. Sezóna skončila, kamo, my sme skončili úplne, že najhoršie, kamo. Robíš si srandu. My sme vylepšili úplne, že zálohu, kamo. A my skončíme 8. Príde ti toto normálne? My máme iba 18 výhier a 18 remis. 10 hier? Je toto normálne? No a hráč, ktorý nás najviac sezónu celú ťahal, je Josh Sargent. No, Fico už sa tiež trošku tak vyzbieral trošku, 13+7, takže to je solidné. Pozrite sa na tie atribúty. Tak toto je fakt neuveriteľné. Fyzická sila 72, kamo. Defending 68, to je pochopiteľné, kamo. Hlavičkovanie 82, kamo. Tak toto je fakt dobre. Dribbling 76, to je slabé. A passing to ešte pochopím, ale kamo. 92 short pass. Ty kokos, kamo. Robkovi sa darilo na tréningoch asi. A shooting power 93. Bro má asi viac silnejšiu silu v nohe než Ronaldo. Kamo, tak ty vole, však toto má mať viac. No ak sa vám páčilo toto video, nezabudnite dať like a odber a my sa uvidíme pri ďalších videách. Tak čus.